chalani, vás zdravíme pri našom ďalšom videu. Ok, ideme tam, kde sme boli. Počkaj, musíme si zobrať nejaké jedlo na cestu, ne? Dobre, ideme. Tam budem. Dobre, už to vidím. Vybrali si takéto krásne miesto. Úplne sme to schválili, presne, že Nex povedal, že tu budeme bývať. A aj sa tak stalo. Ja som hral dropper, ja to viem hrať, respektíve viem skákať. No dobre, ja som tam, môj supportník. Dotko sa pýta, kde som. Poď, daj si jedlo. Tak je prázdna. Ok, stalo sa. Počkej, daj mi nejaké drevo. Daj mi nejaké drevo. Ne drevo, kamene. Ne, no hej, drevo. O, ďakujem. Ne, to bolo len omylom. Ja nechtěl. Ja musel. Ja som spravil krompáč na miesto sekery. Ok, už máme sekeru. Ok, len teraz neviem, či môžeme mať takú veľkú resku. To určite nemôžeme mať takú resku. Zavoláme si Dotka. Čo povieš? Zavoláme si Dotka na to, ne? Ona spraví veľkú resku. Že je bubnutá tá voda pri tebe? No. Tak čo, povoláme Dotka? Ale ne, ale však on má VIP, tak proste by nám mohol zaradiť veľkú resku. Dotko! To je super. Aspoň sa pri tejto sérii zabavíme. Pravíš nám.
Napíšem mu, že na video a potom príde, že bude na videu. Uvidíš. Som tam dal toho. Ja tu takto žobrem oresku a on si proste nevšíma. No prečo? Lebo ju chceme mať veľkú. Že vy, alebo sme v Rokline. Aj keď neviem, či som to napísal správne. Hej. Sme v Rokline. Ja nemôžem väčšie, ale Sejanko vám spraví, no. Tak ja sa opýtam. Neviem, či sa... Kde je pri mne? Áno, pozri sa na seba. On je to helper. On lieta, on lieta! Mám si označiť s týmto klejom rohy. Počkaj, ja si tu dám fly. Ale to ste nevideli každopádne. Označím celú roklinu. Mám označiť celú roklinu. Áno, môžeš. Ó, to bude reska. Wow. Dobre, teraz keď nám pomôže, tak mu budem ďakovať. No. To sme proste taká dvojica ako Patamas, tak to chápte. Že aký názov resky? Tak dajme, že YouTube alebo... YouTube Let's Play, ne? Dobre, ja som mu to napísal. Dúfam, že nám takú resku spraví a že mi vôbec dá. Ale tak toto je video, v ktorom len kecáme. Pomenujem to tvojim menom. Ale ja som ti napísala, aké chcem mať meno proste. A on že pomenujem to tvojim menom. Ale ja chcem toto, čo som ti napísal teraz. Môžeš. Keď ja tu lietam a proste, že kývem hlavou. On nám to spravil. A či mi ju dá, sa ho pýtam. No, dáš mi ju. To chceš odo mňa, ja sa o tom pýtam, že... Dostal som rezidenciu, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Počkej, ja mu ten klej dám.
OK, takže po dlhej dobe. Viem, neboj. A dobre, takže dáme si tu pohyb. Toto je návod, ako nastaviť rezidenciu. Čo by sme sem dali ešte? Ja neviem, dal som preč pohyb. Lebo nejsi v reske, počkaj. OK, dobre, skús. To, super, máme to. OK, takže berem si kamene. Ale moc mu ďakujem, akože je na videu, čiže to je ako keby odmena. Čiže môžete mu dať like za nás. OK, ja už mám všetky kamenné nástroje, snad dúfam. Tak... No, drevo by sa hodilo, ale nevyrastol ešte žiadny. OK, ale každopádne to by sme mohli zobrať aj uhlie odtiaľto, akorát neviem, čím som tu zakopal. Ne, toto potom tam dám ten škaredý kameň. Tak ne. Bude tam škaredý kameň. On chce, aby som ho sportol. Tak mu to napíš, ja som slušný a nepíšem také. Tak teraz chceš, aby som ho neportoval a potom, že tak poď, ale... že či mu povolím resku. Ja mu povolím iba pohyb, ne aby nám bral veci. Dobre, dal som mu pohyb. Tam vidíš ako. Ja som ho tam portol. A však napíše. Teraz neviem, čo som teraz vyviezol. Hráte PB, počkaj. PB, paintball. Nehráme. Ne, iba survival, kamaráde. Ne, počkaj ti hodím, počkaj, mám 24. Ne, tu vidíš ma, hej, hej. Ne, ja som tam vyšiel. Ja som to tu vykopal. Dobre, tak počkaj, hneď tam dojdem. Však hej, tak tu nevidíš? Dobre, ja nechám otvorenú, keby si chcel, proste.
Ja idem nájsť nejaké to uhlie, idem počorkovať proste. Však je to okolie, ne? To je strašná horda. Aký? No však kebyže potrebujeme. To kebyže nájdeme kravy, tak si spravíme tie aj ten frame. To mi je moc ľúto. Áno. Dobre. Keď mám 16 uhlia, že nazbieram uhlie, spravíme torčky a pôjdeme ťažiť. Ja tu zabijem prasiatka. Úplne, že nevinné osoby. To musím. Prasiatka. No však iba kravy. Nezvieratko, iba kravy. Nah. Ale fakt sa nasmejeme na tomto let's playi a dúfam, že vás baví toto naše trápne kecanie. OK, mám pol staku uhlia. No dobre, ja idem domov, ja mám asi 40 z toho uhlia. A spravím nám posteľ a vyspíme sa, akože no homo. My to tu máme úplne tmavé. Ja mám dobre. Počkaj, ja nám spravím postele, ale dám ich od seba, pretože... preto. Poď sem, poď hore. Kde si zase išiel? Je tam medzera. To kto nám dal toľko kvetiniek, ty vole, kto nás trolí? Mohli by sme si ťažiť, akorát si spravím záložné krompáče. Pretože máme veľa stykov, tak prečo ne? Teraz sa pozeráme, jak tam nevyskočí. To bude záver videa, že bonus. Dobrý ty. Tam si zničil hlinu vedľa teba. Za tebou! Áno, vidíš, že to ide. Tam, áno. Vidíš to už, ne? Nič tú hlinu. Tak kam si to zase išiel? No to je amatér. Ne tam. Áno, tam choď. Tam. Tam, kam sa pozerám. Áno, tam choď. Áno. Dá. Toto sú jak pataman normálne. No, vidíš, hurá. Teraz dáme nejaký... Ja nebudem rozširovať. Wow. Nemáme kúra. Nemôže sa hrať na kašiu, však toto je naše video. Tak poď spravme si náhradné krompáče. Môžeme ich skopať. OK, ja som si spravil ďalšie 4 alebo 5 krompáčov a môžeme ich skopať. Sme ready. Čo ti padlo? Aha. Remove 69 entities. Tam bol clear lag, vymazali sa veci, kamaráte. A ty si to teraz hodil.
Nemám to. No ale že už tu posteľ nemáme. No, to je šťastný vec. A poď sem, ja si dám nejaké krompače a môžeme ísť ťažiť. Takto nejak. OK, natáčame 23 minút, wow, to je to dosť. Ale ešte budeme dokonať. Ešte by sme mohli na také menšie ťaženie, potom vo skrini niečo naťažíme. Ináč voláme nás už asi hodinu, 53 minút, presne. No, dobre. Správ, čo chceš, čo potrebuješ. No dobre, poď sem. Dobre, ale my nemáme pomaly ani železo. A už chceš robiť farmy. Dobre, tak spravíme to, ale musíme mať najprv železo. Tak poď sem. Tak ideme ťažiť, poď. Poď ti dal krompáč. Nemám. Á, dobre, mám, poď. Čo? Železo! Železo! Dobre, ja ti ho nechám. Môžeš si ho nechať. A nám je to teraz... Robíš si srandu! Nenadávaj! Nenadávaj! Ne, není to! Stratíme zlato, poďme kopať ešte nižšie a potom to zoberieme. Ne, stoj, poď kopať. Jeda, ty si strašný, ty máš zlatú horúčku, jak sa hovorí. Našel som 10 železa, jaskyňa! Ono to tu svíti! Je tu mossy stone, ty vole! Áno. A ešte neviem, či je to spawner, ale... Je to spawner, kamaráte! Je to spawner! Neviem, ale je tu kamenná stena proste. Áno, je to spawner, kamaráte. Spawner na kostlivcov! Spawner na kostlivcov. Dobre. Ale som sa pozerala, zakopal som ho, lebo tam bol skeleton. Ale ja proste, že pri hlave mossy stone, že proste, ako je to možné. Máš aj železo? Čaute. A odhlasil sa, no.
Počkej, zabijeme skeletona. Zomri, zomri, zomri. Koľko má života? Dedia, ja som slepý. Aha. Ó, ja mám zlatý armor a sedlo, wow. Ano? Ja mám jedlo, ja mám... A zober tento redstone. Ja sa idem pozrieť, čo je tam hore. Ó, tu je zlato a redstone. To je jak diamanty a redstone. No lenže to nie sú diamanty. Emeraldy! Robíš si srandu, emeraldy! Vidíš ich? Ohoho, to si dáme do vitríny. To je strašne moc veľa vecí. Robíš si srandu. To je ďalší spawner. Tu je ďalší spawner. Počkej, ešte... O, to je na zombíkov, kamaráde, to je na zombíkov. Neviem, čo máš spôsobené. Ó, kamo, ja mám name tag a 2 tie disky. Môže sa portnúť proste. Ne, nechal som si to. Ako hodí sa to? Môžeme si potom zaspievať, zatancovať, tak prečo ne? Áno, zobral som. Neviem, či to bude niečo. Tak zober redstone, ja berem uhlie. Tak ja by som išiel na dom a že by si sa porto, alebo ešte sem hore. Toto zlato zober. Toto zlato zober. Ty vole! Ja som spadol blok vedľa lávy, ty vole.
Tak kamarád, ja som teraz skoro zomrel. Ja som skočila presne blok medzi lavou. Si mne úplne pichlo v srdci, že... A redstone. Nemám fortune, zabil si skeletona. Áno, vidím ťa. Kde sú diamanty? Ešte jeden ghost. Máme krompáč. V prvom dieli si kokos. V prvom dieli hneď. Diamanty v prvom dieli, to je originálny názov. Emeraldy ďalšie. Nemôžem. O, ďalšie. Za tebou emeraldy. Proste ideš a nevšimneš si. Ale ja som to našiel ďalšie emeraldy. A tu je strašne veľa emeraldov, tu sú asi 3-4 emeraldy. Poď, portni sa. Poď, za mňou, chlape. Tu nič nenájdeš, to je len jaskyňa. Ja som tu videl 4 emeraldy, kamaráde. O tomto som s tým hovoril. Vyjdeme, ja mám home. Áno, musíme, však budeme vo vitríne. Ja sa teraz najem. Ale zbieraj to, tak si jediný čo. Štyri. Aha, takže... Je to ešte jeden. O! Robíš si srandu! Však po mne idú asi 5 ich po mne ide. Však aj ja! Ne. Au, sakra. TPAC, rýchle! Tak ma porti! Napíš toto, ja som ti to napísal. No ja ti to hovorím. Sa portuješ na hráča, tu sem. To po tebe ide. Ne, nič tu není. Takhle, tak môžeme ísť. A daj si sem set home alebo niečo také. Že by sme sa sem potom mohli vrátiť, lebo to je strašne jaskyňa s veľa vecami. Počkaj, ja sa dám set home, jaskyňa, počkaj.
OK, tak môžeš sa na mňa portnúť, ja som už doma. Ne, už nezbieraj, poď, portni sa, budeš doma. Mne to nejde. Otvori čestku. Tu hornú. Ne, daj to. Daj lot. Daj tam lot. Áno, napíš, ja ti to napíšem do chatu. Toto. To som modify. No dúfam, že tento diel bude mať nejaké pozretia, lebo sme sa na ňom dosť nadreli. A edit bude ešte ťažší. Desať lajkov. Počkaj, zopakuj im to. Koľko? Nevlastníš túto česku, ale tú hornú mi daj. Hovorili sme vám, že proste je to len taký hráč, minihier. Hurá. Dobre, a keď už ja ti poviem, koľko natáčame. Natáčame 48 minút, wow, to je dosť. Ako 48 minút je dosť. Počkaj, F5, počkaj, ja som úplne opačný. Ale ty si úplne opačný odo mňa. A teraz, priznaj sa, koho si zobral skin. Ináč ešte dáme vám IPčko servera do popisu a je to vážne cool server. A na Halloween, čiže teraz dostanete free VIP. Teraz niečo napíšem, pozerajte to, free VIP. Tak počkaj, stoj, rozlúčime sa. U tejto posteli, to je taký slavnostný bod. To nevadí, poď. Počkaj, to bude nejaká predstavočka. Takže my sa s vami lúčime. Čau, čau.